Vždycky ma to nejako neoslovilo, len potom, keď som vlastne na tom ministerstve sedela na tým stolom a tápala, že čo by som to teda tak chcela robiť, tak som si spomenula na tú hypoterapiu, lebo vlastne detičky, kone, to fyzické, príroda. Takže nakoniec som si musela dorobiť vzdelanie, aby som sa tej hypoterapii mohla venovať aj k mojej spokojnosti, teda odborne. Za hlavu ešte. Rovno chrbátik, laket dozadu. Nepredkláňať. Dobre, meníme ruky. A zase laktík dozadu a nevytáčať telo. Pri hypoterapii beriem koňa ako partnera, pretože my dvaja sa spolu snažíme niečo dosiahnuť. Proste liečiť to dieťa. Kdežto, keď jazdí normálny jazdec, v popredí je jazdec a potom je kôň. Aj keď sú ako dvojica. Pri tej terapii je to práve naopak. Je tam hlavne kôň a dieťa a ja tak ustupujem dozadu. Vlastne ako keby som nechala toho koňa, nech teda on je hlavný terapeut, nech vlastne spolupracuje s dieťaťom a keď si dieťa s ním nerozumie, tak ja mu ako keby tak pomáham, navádzam ho.